ako si sa dostal k hudbe? V hudbe? Mne sa zdá byť príliš ťažké sa k hudbe nedostať. Kto nepočúva vôbec hudbu, myslím, že sa neprihlásil nikto. Čiže v hudbe som sa dostal tak asi ako všetci. Z prostredia, v ktorom žijem. Ale prišiel som na to, že ma baví hudbu robiť, tak som ju začal som sa tomu venovať. V akom prostredí alebo čo v rámci hudby robíš? Okrem toho, že si hudobník, že ju hraješ na živo? Tak vyučujem hudbu na základnej umeleckej škole, tu v Bardejove a tiež v obci Zborov. No a hudbu hrám na rôznych nástrojoch, komponujem a počúvam a hlavne si veľmi užívam. A čo sa týka žánrov ešte? Tak moje srdce je v jazze, ale nemám také veľmi ostré hranice, že čo by som nemal rád, alebo čo by som odmietal, tak. Okay, ďakujem. Hovoriť? A čo mám hovoriť? Aha, že môžeš sa predstaviť? Som vám Daniel Matej. A pokiaľ si dobre pamätám, tak Bardejov som mal 4 krát, toto je 4. krát. Ja som dlhý život. A dvakrát to bolo za mladí, keď som možno až 5 krát, teraz neviem. A keď som spieval v takom cirkevnom spevokole. A potom som tu bol v roku 2002, to si pamätám presne, keď bola moja dcera v Bardejovských kúpeľoch. Tak som bol navštíviť a teraz som tu štvrtý alebo teda piatý krát. Nepamätám si, v tej mladosti si to bol 2 alebo 3 krát. A ako si sa dostal k hudbe? A čo na tomto poli podnikáš? K hudbe sa venujem profesionálne už asi 25 rokov. To znamená, že ju píšem, hrám, počúvam, aj profesionálne, lebo o nej píšem občas také texty a ešte ju vyučujem teda na rôznych vysokých školách, na vysokej škole muzických umení, už tam som skončil, na Janačkovej akadémii muzických umení a na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského. To sú moje joby ako vysokoškolského učiteľa hudby. A v hudbe som sa dostal, tak závisí od toho, že k akej, lebo a moji rodičia ma prihlásili na hudobnú školu, kde sa mi veľmi nechcelo chodiť. A musím povedať, že hudobná škola veľkú lásku hudobného umenia vzbudila. Čo je jeden z motivov, prečo som sa rozhodol učiť budúcich učiteľov hudby na základných umeleckých školách, lebo chcem, aby hudobné školy boli príjemné miesto, aby tam deti rady chodili. A veľa mojich študentov mi hovorí, že neradi chodili do hudobnej školy a ja si myslím, že hudobné školy sú často zlé miesta na vyučovanie hudby, lebo sa tá hudba neučí, tak by som mala. To už možno predbieham udalosti, ale chcem povedať, že aj ja som ten prípad, ktorého základná umelecká škola takhle odradila od hudby. A v hudbe som sa vlastne dostal cez, asi najvýraznejšie cez tzv. Classical rock, čo reprezentoval napríklad Emerson, Lake Palmer alebo u nás Marian Varga. Keď som mal teda 14-15 rokov, tak som začal počúvať kolegium muzikum a cez kolegium muzikum sa som dostal paradoxne u klasickej hudbe. Prvýkrát som Belu Bartoka počul na koncerte Mariana Vargu s názvom Mikrokosmos a keď som patral po tom, čo to hrá, čo to remixuje, tak som zistil, že to je Bela Bartoka, ktorom som si vypočul originál a ten originál sa mi páčil možno ešte viac alebo rovnako. Takže toto bola, tam niekedy sa rodilo moje veľmi silné rozhodnutie, že sa stanem hudobníkom okolo 14-15 rokov. Pustíš nám nejaké video zo svojej tvorby? No, ja som si povedal, že mal by som sa teda predstaviť. Ja som Jakubovi hovoril, keď sme sa stretli včera v aute cestou z Isaku, že dúfam, že to neolutuje, že ma pozval. Som ma pýtal prečo, keď som dnes tomu povedal, začal púšťať ukážku, ktorú vám chcem pustiť neskôr, tak čo to nevzrieš vážne. Tak možno to už aj ulutoval. No v každom prípade
povedal som si, že vám na začiatok vyberiem niečo veľmi krátke. Trvá to len 3 minúty. A je to najbližšie pesničkovej bitovej hudbe, čo som kedy urobil. Je to pesnička, ktorá sa volá Believe It or Not. A to video je z festivalu Anasoft Literas pred asi mesiacom, kde sme hrali na záverečnom koncerte. On sa tam spieva. Ale z roku 1995, ale teraz sme ju obnovili. Tak hneď ti položím prvú otázku, keď máš mikrofón, môžete si ho potom striedať. Čo je to hudba? A ako to, že vznikla? No tak, takéto otázky neznáš. A sú v podstate ťažké. Ale dá sa povedať, že hudba je organizovaný zvuk. Koniec odpovede. No, stačí? Nestačí, cít sa slobodne. Ja si myslím, že sa k tomu ešte dostaneme veľakrát tento večer. Takže začal by som tým, že hudba je organizovaný zvuk. To je najjednoduchšia definícia, ktorá sa dá povedať o hudbe. OK. Jaro? Nemám, čo by som tomu povedal, ale otázka mala ešte druhú časť. Prečo vznikla? Prečo vznikla? No tak vznikla, lebo človek potrebuje komunikovať. A doktor Cyril Herschel
psychológ, psychiatr, tvrdí, že spev bol skôr než hovorené slovo, teda reč. Čiže prečo vzniklo? No lebo človek potreboval komunikovať. Svetá pravda. Ja by som tomu povedal jednu vec, ktorú som si povedal, že povedal po hodnú chvíľu. Jedna z vecí, ja by som povedal, že hudba vznikla z tej istej potreby, ako vznikla, ako vzniklo vôbec umenie, ako také. A neskôr, ako vznikla veda a rôzne iné typy poznania a poznávania. V starom zákone som raz našiel taký v knihe Ecclesiastes, čo je kniha Šalamúna, ktorá je dosť depresívna. Celá kniha je v podstate o márnosti, o tom, že všetko je márne na svete. Tak on tam zrazu do seba vypotil takú vetu, ktorá ma zarazila, keď som ho prvýkrát čítal, že učinil všetko krásne v svoj čas, aj večnosť dal do ich srdca, iba že človek nedokáže vystihnúť dielo, ktoré koná Boh od teraz až na koniec do konca vekov. Čiže hudba podľa mňa je aj vznikla, ako Jaro hovoril, skôr ako hovorené slovo, a vznikla z potreby uctievať. Tá úplne prvá pravdepodobne vznikla z potreby kláňať sa vyšším mocnostiam. Teda niečomu, čo je väčšie ako my, čo nás presahuje a čo nevieme pomenovať, ale cítime, že je to proste tu a že s tým nejakým spôsobom chceme komunikovať. Teda potrebujeme ju pre život? Potrebujeme hudbu pre život? Tak tým pádom, hej. Okay. To si môže každý odpovedať sám, pretože nikto z vás sa neprihlasuje, že nepočúva hudbu, takže asi ju potrebujeme. A ako to, že sa to tým ľuďom nejak páčilo? Ako to je možné, že zvuky, ktoré vydávali, ako si povedal, že sú to organizované zvuky, prečo sa im to páčilo alebo nepáčilo? Respektíve to vzťahnem na nás, že tiež sa nám niektoré zvuky páčia a niektoré nepáčia. A keď budeme počuť ďalšie skladby, možno nejaké, tak sa nám budú páčiť alebo nepáčiť? Ja si myslím, že otázka páčiť, nepáčiť je veľmi mladá a súvisí predovšetkým za európskym umením. Nie je staršia ako stredovek európsky. Hej. Otázka, čo je pekné a čo nie je pekné. Vlastne aj starých Gréci. Proste otázka pekné a nepekné vzniká až s nejakým vyšším stupňom poznávania. Teda v klasickom Grécku, v Ríme a v tých proste už tzv. Klasických veľkých kultúrach. Ale není taká stará ako hudba. Myslím si, že rituálni hudobníci v Afrike tak si nekladú otázku o páčení a nepáčení. To len my si kladieme takú otázku. Ja myslím, že skôr či neskôr sa dostaneme do takej oblasti, ktorú asi nebudeme chcieť veľmi rozoverať, ale každopádne zvuk vyvoláva, respektíve podnecuje niektoré látky v tele, ja neviem, aké, endorfíny, alebo serotoníny, alebo neviem, aké, a to spôsobuje, že sa cítime príjemne. Tým pádom sme všetci takí feťaci. Čiže počúvame hudbu aj kvôli tomu, že to robí niečo s našim telom. Že, lebo mňa by zaujímalo to, že keď počúvam nejakú hudbu, tak cítim pri nej zimomriavky. Cítim, že niečo prežívam a pri inej hudbe to zase necítim. No, je to tak. Ale každý to cíti pri inej hudbe, to je tá záhada. Aha, takže neviete, každý prežívame zimomriavky pri iných veciach. A ja si myslím, že to nesúvisí úplne priamo s vždy, alebo veľakrát s tou hudbou, ale s tým, čo je s tým spojené a nabavené. Lebo hudba je súčasťou kultúry a komunikácia aj kultúrnej. A napríklad pričom cítia zimomriavky balinéskí hudobníci, necítime zimomriavky my. A možno naopak. Ja som si teraz spomenul, keď som chodil do školy, tak nám jeden profesor na dej na hudby spomenul taký prípad, že etnomuzikológovia a antropológovia austrálsky robili taký výskum s aboriginmi
A zavolili si jedného aborigína do štúdia, do rozhlasu, alebo do nejakého výskumného centra a púšťali mu európsku hudbu od, čo ja viem, od Palestrínu, teda od 16. storočia po súčasnú hudbu, cez Mahlera, teda všetku tú hudbu Mozarta, pri ktorej väčšine ľudí nabiehajú tie zimomriavky. A ten aborigín vôbec na to nejak nereagoval. A keď sa s ním dorozumeli, tak on povedal, že on vôbec nepočuje rozdiel medzi Mozartom a súčasnou hudbou, ani medzi Mahlerom, a preto to bolo nejaký šum. Čiže ucho, a to mňa šokovalo, keď som si to prvýkrát počul a som si to zapamätal, čiže ľudský orgán, ucho sa vyvíja, ako sa vyvíja ľudstvo, a náš sluch sa proste vyvíja. A ten aborigín ale počuje zase veci, ktoré nepočujeme my. Viete, že základ na australskej hudby je to didgeridu, ktoré sa tu teraz všetko predáva už v takých falzifikátoch, kade tady po trhoch. A všetci to chcú skúšať a hrať na tom. Ja mám teda doma originálne didgeridu, čo som si, to som dostal, respektíve kúpil si od aboriginov v Austrálii. To má trochu iný zvuk, a teda je to majstrovský nástroj. Ale to len sa chvastám, ale ja som chcel povedať, že to didgeridu vydáva vlastne taký základný tón, ako keby ste hrali na trombón alebo na tubu, ale v tom tóne je toľko alikvot a drobných malých tónikov, aby som to bral laicky, že pre toho aborigína sú to tie zimomriavky a pre nás je to v podstate len akoby jeden zvuk. Čiže ten aboriginov svet sa podobá, ak ste čítali Gulliverove cesty, tak ten aboriginov svet je akoby svet trpaslíka, ktorý v tom malickom mikrosvete vidí strašne veľa veci. A ten náš svet je ako svet obrov, ktorý sme schopní vnímať len veľké, ako keby posuní hudbe na to, aby sme niečo vnímali. Čiže teraz je otázka, že kto má lepšie uši, ten aborigín, ktorý nerozozná Mahlera, Mozarta alebo Beatles, alebo my, ktorý to rozoznáme, ale zase nerozoznáme ten jeho hudobný svet. Toto je výskum, to není proste vymyslená story, to akože bol samotný tý antropolog, to prekvapilo, že je to tak, ale je to asi tak. Tak ešte na teba, že tie zimomriavky, že vieš mi k tomu niečo povedať? Že prečo je to tak, že ja to nevieš? Ja myslím, že to bolo výborné odpoveď. Tak hovorili sme už o umení a ak by sme mali povedať, že hudba, čo má spoločné s inými druhmi umenia, napríklad keď si to prirovnáme k výtvarnému umeniu, môžeme niečo tam nájsť spoločné? Napríklad s výtvarným umením, ale nemusí to byť len výtvarné umenie. No, pravda, že nájdeme niečo spoločné, no to je potreba vyjadrenia niečoho, čo sa nedá vyjadriť slovami. Ja myslím, že to je pre každý druh umenia tak kľúčová vec. Hej, ja by som ešte možno upozoril na práve na rozdiel, že zároveň výtvar umenie a vizuálny vnem a sluchový vnem sú diametrálne, štruktúrálne, aj priemerovo odlišné typy vnímania. A so základným rozdielom medzi výtvarným umením a hudbou, to sa možno potom k tomu ešte dostaneme, je, že objem informácie, ktoré dostanete z umeleckého diela, keď sa pozriete čo len 5 minút intenzívne na obraz a skúmate ho veľmi intenzívne, sústredne, tak dostanete kvalitatívne asi taký vnem porozumenia tomu dielu, ako keď si ťažko sa to kvantifikuje, ako keď si skladbu, ktorá trvá povedzme 5 minút, vypočujete 10 krát za sebou. Takže na ten obraz, na ten vnem vizuálny vám stačí tých 5 minút, aby ste dostali tú informáciu, a keď si vypočujete 10 krát za sebou 5 minút, skladbu, ktorá potrebujete 50 minút. Hej? Čiže hudba si vyžaduje veličinu, ktorá je veľmi vzácna komodita dneska, preto málo ľudí pozorne počúva hudbu, a to je čas. Hudba si vyžaduje koncentráciu a pozornosť v čase. Výtvarné umenie na tú výhodu vizuálnych dňov, že nám stačí oveľa menej času na to, aby sme ho vstrebali do seba ako hudbu, lebo ono nie je v čase, ono je proste. Že hudba je práve teraz a keď skončí, zostane ten pocit. Výtvarné umenie sa robí, respektíve obraz, socha, lebo hoci čo iné, na tom sa pracuje dlho a zostáva čosi trvácne. Čiže to je také ako si opozitu
ale inak platí to, čo som povedal predtým. Potreba vyjadrenia. Ja som, áno? Ja si súhlasím a nesúhlasím. To, čo hovorí Jakub, platí o klasickom diele, ktoré je napísané v notách, ako kód pre muzikanta, a ten muzikant ho potrebuje oživiť. Ale odkedy existuje nahrávací priemysel, teda od konca 19. storočia, tak vlastne tá ontológia, alebo bytie umeleckého diela sa mení a rozdiel je podľa mňa len v tom čase, lebo to, že si môžete každú skladbu hocikedy pustiť z CD-čka, mení existenciu tej skladby. Predstavte si ľudí za čas Mozarta, jediná možnosť, ako si mohli vypočuť danú skladbu, bola vtedy, keď sa hrala. Ona sa priemerne v tom o Viedni, nejaká Mozartová skladba zahrala, dajme tomu, za 5 rokov 5 krát. Hej. Čiže jediná možnosť, ako si mohli vypočuť hudbu nejakého skladateľa v minulosti, bolo, že išli na koncert fyzicky, ale vy si môžete dneska pozrieť YouTube a môžete zostať hudičom, čiže aj bytie hudobného diela sa dneska mení oproti minulosti vďaka nahrávaciemu priemyslu. Ešte keby som sa vrátil k tej osobe hudobníka, tak ja sa venujem výtvarnému umeniu a vždycky som trošku zavidel tým hudobníkom, že oni sú takí, že presne ako Jaro povedal, že je to tu a teraz, keď teda hrajú tú skladbu, a že sú tak trošku v stredovodnom pozornosti. Že keď hrajú teda pre publikum, tak tí ľudia sú tam a to prežívajú spolu s nimi a sú takí akční a ten výtvarník, on môže niekde v svojej kutici tam si šprtať svoje veci a proste vystaviť to na vystavenie a nie sú v kontakte s tými ľuďmi. Myslíte, že je to, má to aj nejaký dopad na, alebo že, či tá povaha ľudí, to aký sme, má aj nejaký dopad na to, že akému umeniu sa venujeme? To neviem, lebo ja som chcel byť najprv výtvarník. Som povedal, že v 14. 15. roku ma začala mátať hudba, ale nechcel som hneď na úvod povedať teraz napadlo. Bolo to aj výtvarnom, ja som celý sochár. Asi 3 roky som chcel strašne byť sochár. Mi sa mi darilo a potom to si nepamätám, prečo som sa rozhodol. Čiže ja to neviem povedať, že, či to je výhodnejšie, ale teda ja som vždy chcel byť aj výtvarný. A ja som v niečom závidím výtvarníkom, ale to je na jednu debatu. Tebe chýba podiový exhibicionizmus, čo? Tak, to, tak možno robiť nejaký action. Performance. Tak to teraz robíme. Ináč chcel by som aj vás vyzvať, že ak máte nejaké otázky, tak môžete sa pýtať kedykoľvek a potom ešte na záver diskusie bude taký trošku väčší priestor, tak môžete si prípadne aj odkladať otázky na neskôr. Ďalšie ma, chcel som iba doplniť, že voľba medzi hudobným, výtvarným a iným umením je asi iba otázkou nájdenia správneho jazyka umelca. Keď našiel nemyslím jazyk, akože hovorené slovo, ale spôsob vyjadrenia, keď našiel ho v výtvarnom umení, tak ho uplatňuje tam. Ja myslím, že to je iba otázka nejakých osobných preferencií. Ešte navyše by som povedal, že tie súčasné digitálne technológie, na ktoré sa nemusí generujú typ umenia, ktoré sa volá, že multimediálne, celkom prirodzene, to znamená, že veľa umelcov sa venuje dneska oveľa zdatnejšie než kedykoľvek predtým, naraz aj vizuálnemu, aj audiálnemu umeniu, lebo nepotrebujú ani v jednom, ani v druhom toľko rokov prípravy technické ako predtým, pretože tie nové médiá si to nevyžadujú, tú technológiu, hej, že nepotrebuješ kresliť 10 rokov, aby si vykreslil ruku, alebo nepotrebuješ harmonizovať hudbu, lebo tá hudba vzniká inak, aj to video dneska sa robí inak. Čiže potrebuješ mať tie základné atribúty umeleckého myslenia, ale tá technológia je opäť skôr, povedzme, k programovaniu alebo k ďalším veciam, ktoré sa dajú naučiť rýchlejšie, ako sa dá naučiť kresliť na papier feruskou. Čiže smerujeme do multimediálneho veku, kedy väčšina umelcov myslejúci v budúcnosti bude pracovať rovnomerne v rôznych umeleckých prostrediach a to audiovizuálne sa stane prirodzeným prejavu. To nie je moja vymysla, to sa odvolávam napríklad na Johna Cagea a iných teoretikov umenia, ktorí toto predpovedali. Vtedy, keď ešte o videu nebolo ani chýru, ani slychu, ani o takýchto ľudí, ako sme videli na začiatku toho Horváta či Slovinca, nebolo ešte ani chýru, ani slychu, ale John Cage vtedy používal nábytok ako instrumentár v skladbe Furniture Music, predbytie nástroje, predpísal
hudobníkov, aby si nezobrali bicie nástroje, ale kusy na bitku na tom hrali. A to bolo v roku 1939 a náš mladý Slovinec to spáchal teraz asi pred rokom. Čiže ono sa to vlastne tak postupne ujíma, tento nový umelecký prejav. Tak ono, to video, ktoré sme videli na úvod, bolo to video od Miloša Tomiča. A ono bolo zvláštne v tom, teda aj pre mňa osobne bolo, že on nie je hudobník vôbec, on nemá žiadne hudobné vzdelanie, nevie nič o hudbe, a že toto bol taký jeho denník, záznam, ako mohol aj so svojím tam malým synom som mohli vidieť, ako spolu mohli robiť niečo kreatívne. Presne toto predvídal Cage v jeho spise Credo z roku 1937, keď povedal, že v budúcnosti sa bude umenie tvoriť pomocou elektrotechnic alebo elektronických technológií a vzniknú nové typy umelcov, ktorí nebudú potrebovať ten typ vzdelania, aký sme potrebovali doteraz my. A to sa presne stalo aj v tom videu, ktoré si nám pustil na začiatku. Dobre, tak teraz od tých interpretov sa trošku dostanem aj k ľuďom, k takým obyčajným nehudobníkom, ako som ja. Myslíte si, že má hudba nejaký vplyv na nás, na spoločnosť, na mňa ako na jednotlivca, či nás nejak formuje, nejak mení? Ja zmenuje, ale... Jasné, že hej, ale nechám odpoveď človek múdrejšiemu odo mňa. No tak jasné, však počuli sme, mohli ste počuť v rádiu reportáž, že klasika zvyšuje IQ, alebo že deti, ktoré v útlom veku prídu o sluch, IQ sa im znižuje, keď prídu o zrak, tak nie. Čiže jasné, že hej, no neviem, do akých hĺbky sa chceme venovať tejto témy. Čo bola otázka, či má vplyv hudba na ľudí? Má to na spoločnosť? A na spoločnosť. Má. Koň. Platón v tom slávnom niekoľko zväzkovom spise Štát alebo Republika dokonca hovorí, je to 4-5 tisíc rokov, že určité typy módov, teda stupníc, majú zlý vplyv na mládež. Napríklad mixolidický modus podnecuje mládežnickú sexualitu a má byť zakázaný. Platón bol jaž veľký diktátor. My to o ňom nevieme, ale keď si čítate tieho spisy, tak on bol skôr aj Machiavelli. On mal také nápady, že proste čo zakázali, čo to boli. A ten mixolidický modus, tí, čo si chodili trošku na teóriu, viete, že sa dá harmonizovať akordami, takzvanými sedmičkami, ktoré sú typické pre rock and roll blues. A keď začala mládež v 50. rokoch v Amerike tancovať rock and roll, tak stredozápadný, zúrivý farmársky baptisti, dokonca, ak ste videli, teraz to samozrejme prejadám, ak ste videli Easy Rider, tak dokonca zastrelili takýchto mladíkov, ktorí tam prišli kaziť ich dievčatá, tých rockerov. Čiže asi niečo na tom pravdy je, že ten rocker, že ten mixolidický modus podnecuje sexualitu, lebo hudba, ktorá sa rodila v 50. a 60. rokoch, je založená na týchto stupniciach harmonii, a vyšla ruka v ruke do sexuálnou revolúciu. Takže nakoniec ten Platón mal trochu aj pravdu. Teda nie, že asi trochu, ale zrejme to tak je. Čiže chcem tým povedať tomu taký jeden príklad vytrhnutý sa všetky, že hudba môže mať rôzny typ vplyvu a dokonca aj takého, že zbudzuje nejaké proste podnecuje nejakú erotiku alebo iné veci. A môže tým pádom aj, keď to tak trošku otočím, že to, akú hudbu počúvam, že to vie o mne hovoriť o tom, aký som človek? Môžeme to povedať? Taký to, že keď som určitej povahy, že by som mal preferovať nejaký, neviem, žáner alebo nejakú, neviem, rytmiku alebo niečo? To sa mi z tým nedá povedať. Ako ja som vyrastol v veľmi silnom náboženskom prostredí, kde som mal zakázané na tendenciu skoro všetko a z väčšinou z veci doteraz nesúhlasím s toho, čo mi naši zakazovali. Ja nemyslím si, že mali pravdu. To už mám 53 rokov, že by som mohol zmúdrieť a mal čas, dosť času zmúdrieť a dospäť k tomu, že tí moji rodičia mali pravdu a myslím, že vo väčšine veci nemali pravdu, čo sa toho to týka. Ale nemyslím si, že to je tak, že možno, že to je tak, že melancholický človek vyhľadáva takú alebo onakú hudbu, ale zase máme, poznám melancholikov, ktorí majú radi nervnú hudbu, lebo majú pocit, že ich to dostáva inde, a melancholikov, ktorí zase vyhľadávajú melancholickú hudbu, lebo nemajú potreby
nejak sa rozrušiť, alebo... Ale napríklad teoretici techna hovoria, že techno vám musí triať bránicou, lebo tá fyziológia vlastne pôsobí, proste vyburcuje proste tú vystrelujúť do mozgu proste nejaké signály alebo endorfiny, že máte extatické pocity. Takže fyzikálny vplyv hudby je dokázaný a technokultúra na tom priamo stavia. Techno musí mať decibely, inak to aj rock and roll, inak to nemá zmysel. O, keď ešte teda sa rozprávame o tom vplyve na spoločnosť nejakom, ako je to u nás na Slovensku? A ako si myslíte, že aký majú ľudia vzťah k hudbe? Sme nejakí hudobní barbari, alebo je nejaké povedomie na Slovensku o hudbe? Ja si nemyslím, že sme barbari, ale mohlo by to byť o dosť lepšie. O dosť lepšie. Čo by mohlo byť lepšie, sú tie základné malické školy, ktoré sme spomenuli na začiatku. Tie by mohli v ľuďoch vyvolať radosť, robiť hudbu, radosť ju počúvať. A tým by sme sa vyhli tomu, že deti by si sami našli dačo, čo zvykne byť ľahko nájditeľné, je často neveľmi kvalitné. Takú ja mám skúsenosť. Čiže ak by tie školy pracovali trošku lepšie, mohli by sme sa posúvať desi ďalej. Ja bez toho, aby som chcel nariekať, chcem povedať to, že okrem iného učím aj dejinu hudobnej kultúry na Slovensku a keď sa pozrieme, a ja si myslím, že s hudbou je to u nás tak, ako s väčšinou vecí na Slovensku. Čiže nemôžeme, keď povieme, že je to zlé s hudbou, tak to neznamená, že to sa to nedá vytrhnúť z kontextu. No je to horšie s hudbou tak, ako s mnohými inými vecami. A pokúsim sa to takto povedať, že väčšina takých veľkých kultúrnych revolúcií v Európe, v tých malých národoch, okrem Francúzov, Talianov, Nemcov a Rakúšakov, vznikala v druhej polovici 19. storočia tzv. Národného obrodenia. To znamená, že sa začali budovať vzdelávací systém v materinskom jazyku a tie národy začali prudko napredovať v rozvoji proste vidieka a tak ďalej. No my sme mali tú smolu, a prosím, teraz musím povedať, ja nie som žiaden nacionalista, nie nič, dokonca je to protivné, ale musím to historicky povedať, že mali sme tú smolu, že v čase, keď sa najviac európske národy okolo nás rozvíjali a rozvíjali vlastný jazyk, tak my sme zažili najprúdšiu maďarizáciu a najprúdšiu útlač, ktorý trval asi 40 rokov. A to bolo práve tých kľúčových 40 rokov, keď sa Fíni, Poliaci, Česi, aj Maďari samotní, aj ďalšie európske národy pozviechali a dokonca kníže Schwarzenberg hovoril v jednom interviu, že prečo, ak je taký obraz, že český sedlák je taký vzdelaný človek, ktorý má knižku v ruke, aj keď ide za pluhom, samozrejme, že to je karikatúra, ale tak to je preto, lebo české obrození udelali, ako hovorí Schwarzenberg, vesničci kantoři, čiže dedinskí učitelia. To bolo na konci 19. storočia. My sme práve tých našich učiteľov nemohli mať, pretože to bolo zakázané proste. Čiže je absurdné, politici to sa to snažia rekriminovať a niekto začína rekriminovať Trianon alebo útlak Maďarsky, lebo to je hlúposť. My za to nemôžeme, že sme boli ani súčasní politici sa to nemôžu, ale to je proste história. Čiže aj toto je jeden z objektívnych faktov, prečo stále ešte ťaháme za kráči koniec. Tých 50 rokov sa nedá dobehnúť len tak, ktorý. My potrebujeme si odžiť mnohé veci, ktoré sme zmeškali v kľúčovom období na konci 19. storočia. Ideme celkom rýchlo, sa mi to páči, takto odsýpa. Tak za chvíľku si dáme pauzičku, ale ešte predtým posledná otázka. Týka sa to tiež toho hudobného nejakého vzdelania, že ak by som bol rodič s dieťaťom a teraz by som prišiel za vami, aby som sa vás opýtal, že či mám to svoje dieťa dať na hudobnú výchovu alebo nie, čo by ste mi povedali? Ako by ste sa ma snažili presvedčiť alebo odradiť ma, aby som to dieťa dal na tú hudobnú výchovu? Daj. Určite daj. Myslím, že dosť dlho to kecáme na to, aby sme teraz povedali, že nie, nie, tak nedaj decko na hudobnú. No, ja by som bol opatrnejší. Ja by som sa snažil nejako najprv si pre... Samozrejme, že som, ak to má vyznieť tak, že som za to, aby sa
ľudia hudobne vzdelávaní, tak jednoznačne za to som. Lebo hudba kultivuje. Tam je taká otázka, že či kultivuje hudba našu mysel, telo, ducha. Tak už aj Platón veril, že to robí hudba, čiže nemáme dôvod to neveriť. A je to tak, ale na margo toho hudobného školstva, tak ja si vždycky, a keďže som z branže, tak probíjam aj zistiť, ak by som sa snažil síce ho pozbudiť, aby dal dieťa na odbor, a zároveň by som sa mu snažil poradiť, aby to dal na takú, alebo ona ku školu, alebo k tomu, alebo ona k tomu učiteľovi. Lebo veľa učiteľov hudby stále na základných umeleckých školách podľa mňa svojím spôsobom vyučovania odrádza od lásky k hudbe, ako nabáda. Takže bol by som v tom veľmi opatrný a ja som veľmi kritický základným umeleckým školám preto, pre túto skutočnosť. Pre sú tam není častokrát dobrí učiteľia. OK, tak ďakujem za tento blok. Môžeme si dať teraz takú 10-minútovú prestávku. A po nej, keď budete počuť tóny hudby, tak sa môžete zísť a budeme pokračovať ďalej. Takže vám zatiaľ ďakujem a o 10 minút sa tu vidíme a počujeme. Mass médií, teda odkedy bol rozhlas a potom nahrávacie spoločnosti, a takže tak vždycky tá hudba nejakým spôsobom bola formatívna, mala aj sociologický rozmer veľmi silný. Ja si myslím, hudba vždycky má aj sociologický rozmer, že formuje skupiny ľudí na základe
na základe seba samej, ale samozrejme do nahrávacieho priemyslu to boli len lokálne proste identity, ktoré sa formovali a mass media ide naprieč všetkými dneska už aj kultúrami, hej, že tým, že vlastne má dosah hudba kdekoľvek, alebo by internetu naozaj kdekoľvek, tak je schopná formovať analogické skupiny ľudí po celom svete. Čiže má hudba aj taký ten spoločenský formujúci vplyv na spoločnosť. Hej? No, ešte... Ale ja si myslím, že to sa dá hovoriť aj o iných oblastiach života, ale napríklad aj, že niekto... Obdobie dospievania vždy je hľadanie identity, takže človek sa najprv snaží stotožňovať s nejakými vzormi. A práve tí rockery začali predstavovať také tie vzory, ako boli také ako v tribálnej spoločnosti, to boli nejakí kmeňoví, proste hrdinové bojovníci indiánsky a proste v tom období euroamerického masmediálneho boomu 50. 60. roky to boli tí rockery, ktorí stáli s obnaženou hrudou ako Robert Plant v Led Zeppelin a všetky dievčatá strašne ho milovali a všetci chlapci, ktorí byli ako on. Že, čiže bol vlastne taký hero, ktorý bol na tej rampe s mikrofónom v ruke a všetkým ukazoval smer. A niekomu je bližšia drsná hudba, čiže to bolo Iron Maiden a pre niekoho to zase bol nejaký intelektuálny zase, ale vždycky si ako keby tá hudba najmä populárna na predklad na akési vzory, ktorými chceme byť a formuje nás. To je také pôsobenie. Keď sme sa na obed bavili, tak si spomínal aj takú nejakú klanovosť, že tá potreba sa teda deliť na to, že toto sú tí depešáci a pankáči a takto, že to je taká potreba mať svoj klan? Áno, myslím, to správne. Klan, hej. Depešáci nemali radi pankáčov a tí nemali radi hibisákov. Samý čas. My sa delili na tri skupiny. Pankáči, depešáci a hibisáci, alebo rockeri. A ešte jazzmeni bol ďalšia skupina. Ja by som iba tomu metalistovi vzadu chcel povedať, že kľudne sa pýtajte a zasahujte do diskusií, kedykoľvek máte nejakú poznámku alebo otázku. Zároveň na záver bude taký väčší aj priestor pre vás, tak dúfam, že sa vyfarbíte. Teraz ešte trošku k tej ešte vplyve na spoločnosť, hudba. Prečo sa hudba stala takou prirodzenou a dôležitou súčasťou liturgii v rámci náboženstva? Naprieč denomináciami. Bo hudba vznikla pred jazykom a nejaký iný spôsob približovania sa k tajomstvu. Čiže najprv bol rituál, až potom sa začal hovoriť jazyk. A to znamená, že hudba a obrad... Prvý rozmer umenia vôbec, akože výtvarného bol rituál. Čiže hudba začala ako rituálne. Čiže ona začala pri náboženstve, tak odpoveď na to je, no preto len tak začala a je prirodzenou súčasťou. Cez hudbu sa dostávame do nejakých sfér. Takže veľa asi všetci skonštatovali, že potrebujeme hudbu minimálne tým, že nikto nezbil ruky, že ju nepočúva. Teraz otázka, že prečo ju potrebujeme. A ja si myslím, že jedna z dôvod, prečo ju potrebujeme, lebo hudba nám saturuje v živote niečo, čo nám nedokáže nič iné saturovať. Čiže zabezpečiť. Čiže keby sme mali na miesto hudby niečo rovnaké, tak by sme sa delili na tých, ktorí počúvajú hudbu a na tých, ktorí vôbec nepočúvajú. A hudba má nejaké nezastupiteľné miesto a to je práve to, že nás spája s niečím, čo sa dá ťažko vyjadriť slovami alebo nejako inak. Takže hudba namôže a rituál a vzývanie bolo vždy spolu. Takže logicky, že aj hudba z európskej teda religiozity alebo konfesie kresťanstva bola spojená s náboženským rituálom. Logicky. Dokonca dejiny európskej hudby boli priamo formované liturgickou hudbou. Možno ste to už sa tým niekedy zaujímali, možno nie, ale neviete si predstaviť, aká inakšia by bola naša hudba európska, nebyť toho, že v nejakom 3. storočí alebo pápež zakázal inštrumenty v hudbe. Ja povedal, že inštrumenty sú, píšťaly sú, podobne ako Platón, majú proste erotický poptón a nepatria do liturgie a strunové nástroje tiež proste z nejakého dôvodu boli vyučené. Čiže hudba bola asi do 8. storočia čiste vokálna európska. Teda samozrejme, že bola inštrumentálna hudba, ale mimo cirkvi.
dejiny európskej vysokej kultúry, čo to nazývame klasická hudba, sa odvíjali od gregoriánskeho chorálu a teda od liturgickej hudby západoeurópskej a východoeurópskej katolíckej cirkvi. Čiže to je základ našich dejín tzv. Klasickej hudby. Do roku 800 bola len vokálna, 900. Potom sa začali pomaličky z nej objavovať orgán, také jednoduché orgány a tak ďalej. Čiže my sme začali vokálnou hudbou liturgickou. Celé naše dejiny európskej hudby. Duchovno a umenie sa oddelilo až oveľa neskôr. Oveľa neskôr vznikla taká potreba, respektíve umelci si povedali, že no dobre, my nemáme patent na to, aby sme kecali do duchovna, ale tak ako Daniel, to bolo oveľa neskôr. Čiže teraz sa nám tu zdá, že ako je možné, že je to prepojené, ale ono to bolo prepojené vždy. To rozdelenie trvá, ja neviem, koľko. Koľko môže trvať? 300 rokov. To bolo 200, ale 300. 230. My vlastne žijeme stále ešte romantizmus. Ten romantizmus sublimoval z opery 19. storočia do populárnej hudby dneska, na Zemi bielej. Ale my sme stále uchvatení proste tým post-GTO-ským romantizmom, Sturm und Drangom, kde sa zaoberáme sebou, nadhodnocujeme svoje emócie, čvachtáme sa svoje bolesti, svoje radosti, proste tak sa seba ukájame tými emóciami a na to nám hrozne pomáha pop music napríklad v súčasnosti. A ľuďom 19. storočia v tom pomáhal Verdi veľmi významne a Puccini a Donizetti a veľký operný strávce. A to je niečo, čo v hudbe nebolo, začiaľ z Bacha ešte také niečo nebolo, také seba ukájanie cez hudbu. Bach bol úplne iný typ človeka, teda barokový hudobníci. To sa začalo až Beethovenom v podstate v hudbe, taký ten seba, neviem ako povedať, seba. No ja tomu tak prejoratívne hovorím, že taký seba ukájací, emočný nejaký cyklus, ktorý sa doplňuje v hudbe. To je hudba po Beethovenovi 19. storočí a v súčasnosti v rôznych formách. Ale hudba bola predtým iná, aj ľudia boli, nezaoberali sa toľko sebou, svojimi emóciami vlastnými, ako sa zaoberali ľudia v 19. storočí a dnes. Už keď si tak načal tú populárnu hudbu, ja mám rád napríklad klasický rok taktiež, vnímaš to tak, že tá populárna hudba a neviem, teraz rock a neviem, nejak techno si spomínal, že to sú také, že nejaké úpadkové žánre, alebo že je to nejaká taká slepá odbočka od nejakej tej, ja si to predstavím, že taký mohutný kmeň tej klasickej hudby nejaké. Bože, chrániť, čo som nikdy také nepovedal. Ja zapínam im. Techno je úžasná hudba. Aj hard rock, aj drum and bass, aj hocičo. Nie. Ja som, existuje úpadková hudba a vysoká hudba, ale deliaca čiara nie je medzi elektrickými gitarami a huslami, ale medzi obsahom. Existuje strašne silná duchovná rokom generovaná hudba a existuje strašne plitká hudba, ktorá sa hrá na klasický hudobný nástroj. To není o inštrumentári a o štýle, to je o hĺbke. Čiže ja aj študentom vždycky hovorím, že nemôžeme používať pri metodológii, keď systematicky rozlišujem dobre zle, tak nemôžeme napríklad povedať, čo často laická verejnosť hovorí s jednoduchým, to je, že ja neviem, že Igor Stravinsky nie je dobrý skladateľ, lebo nepíše tak ako Čajkovský. No to je absolútne nezmysel, to by ste povedali, že jablká sú zlé ovocie, lebo nie sú také ako hrušky. Rozumiete, keď si poviem, že hrušky majú dobré ovocie, tak potom všetci ostatní ťahajú za kráči. Ale my by sme sa mali naučiť rozlišovať medzi kvalitnými hruškami a menej kvalitnými hruškami a kvalitnými jablkami a menej kvalitnými jablkami. Čiže to vzdelávanie hudby o tom, aby ste dokázali rozlišiť dobrú rokovú hudbu od zlej, dobrú súčasnú komponovanú vážnu hudbu od zlej a dobrý klasicizmu od horšieho klasicizmu. My sa musíme k tomu vychovať. Tak ako sa vychovávame niektorí z nás, nie každý, napríklad v tom, aby sme sa naučili rozlišovať dobrú whisky a zlú whisky, alebo dobré víno a zlé víno, hej. Väčšina ľudí, keby som teraz povedal to, čo považujem za zlú hudbu, tak väčšina ľudí, ale veľká skupina ľudí, nepočúva v skutočnosti hudbu, ale používajú len na nejakú sublimáciu tých svojich vlastných
emocionálnych ukojení. Čiže ako proste nejde o tú hudbu, ale ide o to, že oni sa v tom čvachtajú. Ako keď niekto ide do krčmy preto, aby si kúpil čučo alebo najlacnejšiu vodku a opil sa. A potom je tá druhá skupina ľudí, ktorá ide, povedzme, do lepšie zariadenia a kúpi si drahú a kvalitnú disky, tým pádom pije menej, ale vychutnáva si umenie toho, ako sa robí tá whisky, alebo umenie, ako sa robí víno. Hej. Čiže alebo niekto fajčí cigary s vanilkovou príchuťou, fuj, pardon, nikto sa nechcem dotknúť, a niekto si zakladá na tom, že ide do cigar shopu a nájde si ten najkvalitnejšie tabak a bavkáši a vychutnáva si umenie tých, ktorí vyrábajú cigary. Čiže inými slovami, snažím sa používať príklady z nie hudby, aby to bolo ľahšie zrozumiteľné. Aj z hudbou je to tak, že veľa ľudí má v hudbe vzťah, ako majú tí, čo majú radi čúčo, lebo stojí 1 euro a dobre, rýchlo sa z neho opijete. Hej, otázka je, že čo je toto, že vložiť seba, hej? Lebo niekto tam vloží príliš veľa seba a potom je to aj zlé. Hej? Čiže otázka je, čo to znamená, to sa nedá celkom takto rýchlo, že čo to znamená vložiť seba do hudby, hej? To je veľká otázka, čo je to vložiť seba do hudby, hej? Neviem na ňu ani odpovedať. Priznám sa, že nedá sa to povedať, ale skôr to precitujem, hej? Že tak ako nevie vám niekto vysvetliť, prečo toto víno je lepšie ako to druhé, ale on to vie, pretože sa tým zaoberá roky, tak sa to nevie ani v hudbe niektoré veci povedať, ale jednoducho to vieme, alebo nevieme, lebo máme tú skúsenosť opakovanú, mnohonásobnú, kde vieme, že to je dobré. A niekto iný to nevie, alebo my nemá tú skúsenosť. Chápete, že to nie je, že my sme lepšie ako sú iní, ale my sa tým zaoberáme oveľa viac, takže tú skúsenosť precitujeme štruktúrovanejšie a jemnejšie. A vieme to povedať. To sa totiž nedotkne ešte jednej témy, ktorá je veľmi dôležitá, a to je o účele hudby. To je podobne ako s tými hruškami a jablkami, že keď chceme od aby čakať nejaký dotyk s nebesiami, tak sme na nesprávnom mieste. Čím nechcem povedať, že aba je zlá kapela, naopak, ja blednem závistou a žiarlivosťou, keď počúvam aranžerské výkony aranžera aby. Také geniálne nápady, ako má ten človek, má málo ktorý má aranžer, možno typu Quincy Jonesa alebo tí, ktorí to sú tak dokonalé instrumentačné nápady. A ABBA je preto dobrá kapela, lebo ona sa netvári, že je niečo iné ako to, že si to pustíte na pláži a keď rilujete záhradku. Oni práve, ich autenticie, to je v tom, že oni proste povedali, my sme popová kapela, chceme, aby sa pre nás ľudia zabávali. My nie sme, my sa nedotýkame nebies a my neriešime ako otázky života a smrti. My chceme urobiť pre vás ľudia 70 rokov dobrý chill, aby vám bolo fajn. A preto je tá kapela geniálna. Ona sa netvári nijako inak ako je. Hej? Preto to nie je napríklad gíč. Jedna z charakteristík gíča je, že gíč sa tvári ako niečo, čím nie je. Hej? On chce na vás spôsobiť nejakým účinkom, ale on to nemá v tej štruktúre. Čiže ABBA je úplne v pohode. Kde je tá hranica, že či tí ľudia majú proste nejaký odhad? Hej? Že umelecký odhad. Že proste, takže ja osobne ABBU mám veľmi rád, pretože dávam len to miesto, ktoré je patrí. Dadaizmus okolo roku 1916-20 a Pandorok v polovici 70. rokov. To sú tie najsilnejšie kopance do kultúry, ktoré zatriasli kultúru a ktoré proste, po ktorých už sa musíme pozerať na umenie jednoducho inak a klási otázky, že či je to dáno, to je. Čiže to není vždy, sila umenia nezávisí vždy od instrumentálnych zručností a schopností aranžerov a iných ľudí. Sila umenia pramení z nejakého ducha. A ten duch môže byť negatívny alebo pozitívny, to je jedno, ale ide o tú silu ducha. A to je najsilnejšia vec umenia. Ale to si myslím, že to stýka aj výtvarné umenia a ďalších vecí. Že možno, že Keith Haring nebol zďaleka taký maliar, ako bol hoci, ktorý iný technicky, ale jeho malo byť zatriasné umenie, mohla nechať ako proste nejaký kultivovaný súčasník, ktorý napriek tomu, že vyvinul obrovské úsilie, aby technologicky to urobil, tak to umenie bolo príkančotné. A to je to väčšie tajomstvo umenia, že kedy odhadnúť, že toto je sila, a napriek tomu, že to je nedokonalé, a toto je dokonalé, je toho nič. Je to len nejaký manierizmus, proste štýl. Proste manierizmus, snobizmus, vyumelkovaná ničota proste. Čiže to je to, a to sú veľmi ťažké otázky, ktoré sú cestu. Keď sa dotýkame tých zmien v tom 20. storočí, tak takým výrazným je vlastne aj to, že môžeme tú hudbu nahrať a nepotrebujeme tú živú kapelu, na ktorú sme ju počúvali. Hviezdy a nie v úniku, proste medzi regálmi sa nedá uniknúť niekde. Ale otázka, či tú hudbu naozaj počúvame. Lebo ja som o tom hovoril na začiatku. Počúvať hudbu znamená sadnúť si
A keď má skladba 10 minút, tak ju počúvať 10 minút sústredenie a nič iné pri tom nerobí. To znamená tzv. Aktívne počúvanie chudby. A otázka je, či toto niekto z nás robí. Či máme ten čas, aby sme si sadli, či to nie je tak, že aspoň teda krájame cibulu. Nie je to hlučné, tak aspoň teda cibulu. Ale ja teda hudbu takmer nepočúvam. Chcem vám ľudia pýtať, že si hudobný počúva hudbu, ja hovorím, ja nepočúvam hudbu. Práve preto ju nepočúvam, bo ja nemám čas si sadnúť o hodinu, kde mi počúva hudbu. Ja neviem, ja by som nabúral. Ja som šofér, ktorý jazdím 33 rokov bez nehody, ale keby som počúval hudbu, ktorá sa mne páči, tak by som práve nabúral. Pretože ja to tak rozrušujem vnútorne, že nie, ja nedokážem počúvať hudbu. To je zaujímavé, možno to súvisí s vekom, no keď som bol na gymnáziu, tak ja som celé gymnáziu počúval jazz rock. Takže celé deje by som sa prihoval, hoci čo. Nechápam, jak som to dokázal, lebo teraz by som, ja neviem napísať ani v Exceli nejakú jednoduchú vec, keď počúval hudbu, mňa to tak rozruší, že proste ja nepočúval hudbu proste. Alebo teda ju počúval tak, že si sadiem, dá si slúchatka a nič iné nepočúval. A to je tak zriedkavo, že výsledok je, že nepočúval hudbu. Lebo na to nemá fyzický čas. A nedokáže to inak len sústrediť. Môžeš. Ja som si pre vás pripravil ešte jednu ukážku, to bude trochu dlhšia, to je práve ten test, či dokážete počúvať hudbu. Bude trvať asi 10 minút. Kto nechce, nech sa ide vyvetrať, lebo nebude to jednoduché sústo. A je to možno, že taký návod, aby ste tam hľadali niečo, je to proste jeden môj projekt rakúsko-slovenský, ktorý sa volá Tonau. A my sme robili taký projekt, ktorý sa volal, že Unpredictable Standards, čiže nepredvídateľné štandardy. A sme sa dohodli, že budeme remixovať známe popsongy, alebo gospely, alebo nejaké jazzové štandardy, ale tak v reálnom čase, čiže improvizačne, s tým, že každý na začiatku, kto priniesie ten štandard, povie nejaký koncept, veľmi jednoduchý, a zvyšok sa proste odohrá v tej interakcii. A Martin Siever, náš gitarista rakúsky, doniesol inak jednu z mojich najobľúbenejších piesní, Amazing Grace. Poznáte Amazing Grace? Amazing Grace, nothing. A tak som si povedal, že dobre, tak urobíme Amazing Grace. A takže teraz budete počuť Amazing Grace. Asi od druhej minúty, lebo to veľmi dlhý rozprek.